Tak ahojte. Dnes by sme si ukázali nejaký posledný projektík, taký, v ktorom by sme si zhrnuli v podstate všetko, čo sme sa v Lightburne naučili. Ja som pozeral aj na internete, že čo by sa tak dalo, a páčia sa mi vlastne tieto svetelné obrazy. Ja síce robím lampy, takéto nejaké. Hej, v podstate takto to vyzerá. Je to v podstate taký malý svetelný obraz, nástenný, hej, v malom. A tu to není dobre odfotené, tu je to lepšie. Takže sú to v podstate lampy a na nejaký podobný spôsob sa robia takéto obrazy. Hej. Takže aby sme si niečo takéto mohli spraviť, tak potrebujeme mať v prvom rade nejakú prípravu na stene. V obývačke, v spálni, alebo kde už to budeme chcieť mať. Lebo samozrejme je to napájané 220 V to napája nejaké trafo. Ja som si zakúpil ledky, v podstate v obi, takže si môžeme pozrieť, čo to tu vlastne majú. No a boli to LED pásiky na podsvietenie displeju televízora. To znamená, že oni sa tak ako keby zozadu na televízor lepia a dajú sa ovládať. Toto bude zrejme ono. Áno. Hej. Tam závisí potom od dĺžky, akú majú. Toto je 2x50, čiže toto je presne to, čo som si objednal. A takisto som si z obička kúpil preglejku. Takže si dáme takto dáme si. Čiže toto je ten pásik, ktorý mám. Tak to je nejaký základ, materiál. Hej, potom som si kúpil preglejku. Aby mal ten obraz aj peknú kresbu za dňa, keď ho nebudeme mať zapnutý, tak samozrejme preglejku bukovú. Tak to dáme. Im tam dovážajú z jednej veľmi dobrej firmy preglejku, volá sa Javholc. Treba si ale správne vybrať, lebo buk je tvrdý, čiže si nesmiete vybrať krivú. Mala by byť čo najrovnejšia. Ja som našiel takú relatívne rovnú, nie najrovnejšiu, lebo ten výber nebol najväčší. To bolo konkrétne v Poprade, tuším, kupovaná. Takže preglejku vám treba, ten LED pásik, čo som vám ukázal. No a potom nejaký návrh a prípravu v stene. Treba si tam dať spraviť krabicu, hlbokú krabicu elektrikárovi a vyťahnuť do nej 3x1,5 z nejakého okruhu od vypínačov zo svetelného okruhu, aby tam bolo stále zdroj nasvorkovaný niekde vo vypínači. A tým pádom, keď tam budete mať stály zdroj, tak si viete krabicu zavrieť víčkom bielým a tým pádom na stene bielej nebudete nič vidieť, prípadne si ju viete dočasne zakryť obrazom, tam si treba dať potom ale pozor, z ktorého smeru sa išlo káblom do tej krabice, aby ste si obraz nezabili priamo do kábla, hej. Takže to treba mať skontrolované. No a potom ako to celé funguje, takýto obraz, no je to jednoduché. LEDky sa dajú ako podsvietenie, sa použijú, hej. Vzadu je zrejme nejaká konštrukcia, na ktorej tie LEDky stoja. Môžu to byť takto napríklad raz, dva pruhy preglejky, hej, ako keby zozadu. Alebo to môže byť celý rám,
Ja to robím s rámom, lebo je to pevnejšie. Samozrejme v ráme vieme vynechať nejaké miesta, aby nám presvítalo svetlo aj takto, ako im. Tu by ma zaujímalo, ako je to riešené zozadu, neukazujú to nikde. Hej, vidíme, že je to odsadené od steny, čo je správne, aj ten môj výrobok bude odsadený od steny. A kam tam upevnili, ako tam upevnili ten LED pásik, to je už ďalšia vec. No. Keď to chceme robiť, musíme mať v podstate správny výrez, čiže tieto stromy, tieto vtáky, musíme si to vedieť nejako zohnať na internete. Ja to robím väčšinou tak, že keď majú kvalitne odfotenú fotku, napríklad táto nie je zlá, tak sa s ňou trošku pohrám v grafických programoch, použijem print screen na klávesnici, odfotím si ju a v podstate dostanem niečo takéto. Hej, toto je vlastne priamo od nich, len som to zväčšil. No a program Lightburn nám už potom dokáže spraviť takú vec, že si vieme z tohto spraviť. Hej, keď ho vložíme, hneď je čierno-biely, takto si ho zväčšíme, klikneme pravým a dáme trasovať obrázok Alt-T. Hej. A program nám takto pekne obíde všetko kontrastné, dáme OK a v podstate máme skoro to isté. Tu si ale všimneme, že sú tu chyby v tomto obrázku. Pozrime sa sem. Hej. Toto tu celé vypadne. Tade bude svietiť svetlo. Takže na čo nám laser bude rezať niečo do niečoho, čo vypadne. Hej. Čiže toto musíme stade to pomazať, tieto drobnosti. Takýchto drobností je tam množstvo, ale keď si to poupravujeme, tak môžeme dostať niečo takéto. To už som si poupravoval. Dal som tam samozrejme vlastné siluety vtákov a tie som si opäť podobným spôsobom stiahol odtiaľto a program ich pekne rozoznal, čiže dal som zase trasovať, takže print screen som si spravil a vložil som obrázok do programu. Čiže takýmto spôsobom nemusíte nikde nič platiť a dokážete si veľmi rýchlo, a keď ste šikovní v grafických programoch, veľmi rýchlo prerobiť a dosiahnuť ten požadovaný výsledok toto. Čiže ja tu mám 3 vrstvy. V jednej vrstve mám len takýto okraj, ktorý nebude ako výstup. Ten je preto, aby som mal nejakú bezpečnostné okraje, hej, nejaké marginálie, aby som mal v tom obraze kvôli tomu, že ja vlastne potrebujem mať tu nejakú vzdialenosť bezpečnú a tade na druhej strane tohto obrazu v podstate sa po tejto bezpečnostnej vzdialenosti bude lepiť ten rám, hej, ktorý nemám ešte navrhnutý, ale bude tam rám. Bude zrejme široký nejakých 6 cm, čiže obraz bude vlastne postavený 6 cm od steny. Hej, a ten rám bude pekne zapadať do seba. Bude zo 4 častí, 1, 2, 3, 4. Hej, a bude sa lepiť naň táto vrchná časť celá. Čiže ten rám bude presne umiestnený rovnakú vzdialenosť od tohto kraju, od tohto, hej. Takým spôsobom dosiahneme to, že vlastne v rámci nášho rámu bude obraz a my na ten rám budeme vedieť nalepiť LED pásiky z vrchu a zo spodu. Ten rám smerom k stene budeme môcť vynechávať alebo smerom k obrazu vynechávať, tak aby sa nám na niektorých plochách vedel nalepiť na túto prednú časť. Hej. To vám potom ukážem, že ako to myslím. No a aby sme si pozreli, ako to máme navrhnuté, tak vždy najprv dávame tlačiť vnútro, čiže laser nám teraz momentálne nevyreže, lebo tu máme nastavenú výplň, takže si musíme dať čiaru. Vytlačí nám najprv vnútro a potom pôjde od vrchu po spodok vrstva po vrstve, potom následne nám bude tlačiť okraj a túto výplň nám tlačiť nebude, lebo nemáme zapnutý výstup. Takže túto máme len, aby sme
vedeli si potom zmerať podľa jej rozmerov, aký bude rám, bude 700 na 480, čiže dajme tomu, že máme tu nejakú rezervu, aby sa nám zmestil, takže si ho vieme si ho dať aj dovnútra, alebo môže ísť po vonkajšej časti ten náš rám. O tú samozrejme šírku preglejky, kde by som chcel použiť 6 mm preglejku. Kdežto tento náš obraz bude na 4 mm preglejke vyrezaný, to preto, aby tam bolo čo najmenšia vzdialenosť svetla od toho okraja obrazu vonkajšieho, to kvôli tomu, aby to pekne vyzeralo, hej, aby tam nám nehádzalo zbytočné tiene týchto výrezov. Hej. Pozrieme na obrázok tu, tak presne toto myslím. Hej, tu to vidno. Tu sú tie okraje, ktoré keby boli na 6, tak by boli ešte väčšie. Bolo by ich viacej vidno. Čiže to svetlo by muselo prekonávať ako keby do strán väčšie bariéry a hádzalo by tam zbytočné tiene. Čiže my sa snažíme toto robiť z preglejky, štvorky, nie z hrubších zbytočne. Hej, po prvé sú ťažké, po druhé sa zle s nimi manipuluje, po tretie horšie sa režú, po štvrté, keď sú raz ohnuté, už ich nevystriete, lebo buková preglejka je strašne tvrdá. Takže späť so štvorkou si vieme ešte poradiť. A potom tú šesku použijeme na ten rám dozadu. Neviem, ako by som vám ukázal ten rám, ale mám tu lampy, kde sú aj tie rámy. Tu trošku bolo vidno, že aj tu vidno vrch, tak sa pozrieme, že či tu máme ju aj trošku z boku. Áno, takže tu je taký rám. My tam ale nebudeme dávať zadnú stenu, ako ja mám na lampách, ale zadnou stenou bude naša stena v obývačke alebo v spálni. Čiže takýto rám pôjde takto dookola. Poskladaný z tých čapovaní, čo sme si ukazovali, a prilepená naň bude táto čelná strana obrazu. Čiže rám bude zo 6 a táto čelná strana bude zo 4. Tu mám aj rám zo 4. Ale na lampu mi to stačí, lebo ona je malá, iba 16 na 16 cm, takže tam to nehrá nejakú úlohu. Kdežto ten náš svetelný obraz, ten bude vystúžený tým rámom. Aj tá krivá preglejka, keď sa riadne pritlačí o ten rám a prilepí, tak ju to vyrovná. Čiže ten rám bude slúžiť aj na vyrovnanie tej preglejky. Ako keby. Dobre, takže zase sa vrátime sem. No a vlastne laser nám najprv vyreže toto modré, potom nám vyreže toto čierne a tým pádom dostaneme veľký obraz o rozmere 800 na 560, čo je v podstate moja plocha skoro, lebo ja mám plochu 960 na 600, čiže som tam nechal pre istotu nejakú rezervu. No a bude to vlastne obrovský nástenný obraz. A keď sa nám nalepia ledky na ten rám, sem a sem, otočené smerom dovnútra k obrazu, tak samozrejme nám svetlo by sa nemalo prepúšťať do strán, čiže toto také podsvietenie tam zrejme chýbať bude. Ak to nevymyslíme tak, hej, aj tu vidno, že tu majú nejaké úchyty, lebo tieto tiene im vrhá nejaký úchyt. Tu. Čiže majú tu nejaké úchyty, majú to opreté nejakým spôsobom inak, nie na celistvom ráme. A my tiež ten rám potom by sme upravili tak, aby smerom ku tejto preglejke čelnej mal nejaké vynechania drobné. Cez tie vynechania nám potom svetlo bude prúdiť ako keby aj cez rám a budeme mať potom, dosiahneme tento podobný efekt, že to budeme mať podsvietené. Takže začiatok našej práce je si vytvoriť toto, skontrolovať to, či tam nie sú žiadne chyby, tu boli pomazané, aby sme si to skontrolovali v realite, tak je veľmi dobré si toto na chvíľku prepnúť na výplň, potom nezabudnúť na lasery samozrejme, lebo výplň by bolo, že nám to bude gravírovať, na lasery to potom naspäť prepnúť na čiaru a môžeme si skontrolovať, ako to bude vyzerať, hej? Čiže takto. Všetko čierne bude naše svetlo, čiže my si tu môžeme dať invertovať, aby sme to videli ako keby naozaj a biele bude preglejka. Takže takto nejako, hej. Čiže toto je okraj,
to nám vyreže a toto biele bude svetlo. Čiže takto nejako nám bude svietiť naša lampa. A samozrejme si to prepneme naspäť.